kto sme a aká je naša úloha vo vesmíre. Planéta Zem je súčasťou veľkej kozmickej drámy. Naša cesta k tomu, aby sme sa stali súčasťou inej galaxie, sa už začala. Sheldon Needle a Peggy McConnell prijali za svoje poslanie, aby nás prevádzali na tejto ceste. Uplatňujú si nárok na reprezentáciu planéty Zem v Galaktickej federácii. Galaktická federácia je skupina takmer 200 000 hviezdnych systémov a hviezdnych zväzov, ktoré musia perspektívne spolupracovať. Galaktická federácia hrá úlohu Spojených národov v našej galaxii. Sirius je hviezdny systém. Je od nás vzdialený približne 8,3 svetelného roka. Jeden svetelný rok je zhruba 9,5 bilióna kilometrov. Sheldon hovorí, Federácia je tu na to, aby nám ako ľuďom pomohla pochopiť vlastné postavenie. Ide o to, že sme predurčení byť hlavným galaktickým centrom alebo výkladnou skriňou celej galaxie. Vyhlasuje, že mu Galaktická federácia dala inštrukcie, aby pripravil planétu Zem na jej významnú cestu do inej slnečnej sústavy. Medzi Sheldonom a Siriusanmi je telepatické spojenie. Inštruovala ma celá skupina Siriusanov. Na vonkajšom okraji nášho hviezdneho systému slnečnej sústavy sa vznáša počítačová vesmírna loď, s ktorou som v neustálom kontakte. Nepretržite dostávam informácie o tom, čo sa deje tam hore, aj tu dole. Galaktická federácia má v galaxii obrovskú úlohu. Práve teraz ovládajú rôzne hviezdne brány. Sú to interdimenzionálne portály, cez ktoré prechádzajú najrôznejšie skupiny. Peggy a Sheldon sú v spojení s Galaktickou federáciou denne. On dostáva správy z lode, kde sú pre mňa konzultačné správy alebo hlásenia lekárskej skupiny. Mám veliteľov a mám loď. Mojou primárnou úlohou je poradenstvo a som schopná komunikovať s rôznymi civilizáciami, rôznymi planétami a rôznymi procesmi. Siriusania sa kontaktovali so Sheldonom od detstva. Bal som sa to niekomu povedať, aby ma neoznačili za úplného blázna. Väčšina z nás je tu teraz kvôli základnej úlohe. Tou je pomôcť tejto planéte posunúť sa do svojho plného galaktického kryštáľovo čistého vedomia, ako to ja rád nazývam, a pomôcť aj nám všetkým ako pozemským bytostiam, obyvateľom Zeme, stať sa bytostiami s plným vedomím. Dosiahnutie plného vedomia znamená uskutočniť podstatné zmeny v našom životnom postoji a v našich fyzických telách. Keď elektrické a magnetické pole planéty Zem poklesne, atómy a skladba DNA v našich telách sa zmodifikuje a vytvorí nové telo. Nebudeme žiť v trojrozmernej realite, ale v realite galaktického svetla. Základné fyzikálne zmeny sú uložené tiež v skladbe našej DNA. Keby sme len otvorili oči a uvideli, že sme požehnaním a darom, skutočne by to viedlo k transformácii celej našej galaxie. Pretože sa meníme duchovne, mentálne a, čo je najdôležitejšie, telesne. Keď raz dosiahneme svoj plný potenciál, budeme pripravení na záverečnú časť cesty. Keď sa v blízkej budúcnosti Zem priblíži k fotónovému pásu, bude to znamenať koniec našej súčasnej civilizácie, ako ju poznáme. Fotónový pás je obrovská masa svetla a energie. Bude zodpovedať za presun našej slnečnej sústavy do vyššej, 5. dimenzie. Naša planéta sa posunie na nové miesto v priestore, bližšie k hviezdnej sústave Sirius. Potom sa ocitneme v úplne novej množine priestorových vzťahov. Keď sa naša planéta presunie do novej polohy v priestore, staneme sa súčasťou hviezdneho systému Sirius. Hovorí sa, že sústava Sirius je určitý počet civilizácií blízko seba. Väčšina z nich sa nám svojim fyzickým vzhľadom podobá. Niektorí sú nižší, niektorí vyšší, niektorí sú takmer priehľadní. Niektorí vyzerajú dokonca viac humanoidne než my. Majú všetky možné farby pokožky. Sú to v podstate naši predkovia.
Sú tiež súčasťou tejto vyššej civilizácie Galaktickej federácie. Menšinové skupiny sú napríklad obojživelní ľudia, môžeme ich nazvať salamandrím alebo žabým typom ľudí a tiež hadí ľudia. Sheldon mi povedal, že jeden siriusanský poradca Vašta ho sprevádzal celým jeho životom. Vašta je osoba, ktorá mi je od malička veľmi blízka. Stále viac a viac som chápal posolstvo, ktoré mi odovzdával a stále mi odovzdáva. Je to posolstvo veľkej, neskutočnej lásky a nádeje pre našu planétu. Sheldon cíti, že bude ľahké presvedčiť ľudí o tejto neuveriteľnej zmene, pretože tá sa už začala. Cítia hlboko tu, vo svojich srdciach, že je to pravda, pretože to takisto prežívajú vo svojom vnútri. A celá táto nová realita, to je naša sebavedomá planéta, naša sebavedomá galaktická civilizácia a konečný vnútorný kontakt s celým procesom Budeme hrať dôležitú úlohu v sústave Sýria. V ďalšom kole budeme učiteľmi a to bude veľmi vzrušujúci zážitok. Aj v Biblii sa hovorí, že poslední budú prví. Nuž my sme posledná planéta v slnečnej sústave, ktorá vstúpi do plného vedomia. Ale v nasledujúcom kole bude náš slnečný systém učiteľom a bude učiť ostatné planéty, ako používať slobodnú vôľu, ako milovať a ako súcitiť. Ak má Galaktická federácia pravdu, planéty celej galaxie sa opäť zjednotia prvýkrát za miliardy a miliardy rokov.